Tak keď som pozerala Superstar, tak som to vnímala ako wow, ja by som tam raz chcela stáť. A vždy som tak v dobrom závidela tým ľuďom, že vlastne robia to, čo ich baví. No a keď som sa tej súťaže zúčastnila, tak som si povedala, že fúha, nie je to až také jednoduché, ako to vyzeralo v telke a v novinách, ale určite mi to všetko stálo za to. Ako teraz koncertujete? Máte nejaké plány na leto? Je toho veľa? Je toho veľa, ale zase chvála Bohu, že je toho veľa, že sa to takto rozbehlo. Dneska boli 3 vystúpenia, je toho chvála Bohu dosť. Plus ešte ja to musím sklobiť aj so školou, ale dá sa to. Proste keď človek chce, tak sa to dá. Bola preto tá Superstar taká v tomto dobrá, že vás zocelila vlastne, hej? Určite, a taká odolnejšia som sa stala aj voči intrigám, aj voči rôznym takým veciam, ktoré som v minulosti nie že nevedela prekusnúť, ale ťažko som ich prekusávala. Je toho veľa aj na Slovensku, tieto intrigy, ako to nazývate? Či je toho veľa? Pre vás. Je toho veľa, ja si myslím, v takom zmysle, že jednoducho niekedy sú to intrigy od ľudí, od ktorých to človek nečaká, ale ja si myslím, že Superstar mi dala o mnoho viacej toho dobrého ako zlého. Kedy si myslíte, že sa to preklopí, že vás nebudú vnímať ako superstaristku, ale už ako hotovú spevačku? Ja dúfam, že čím skôr. Že čím skôr, ja si myslím, že k tomu napomôže aj single, ktorý má v lete výjsť, CDčko, ktoré by malo výjsť tiež nejako vlastne na jeseň, na zimu tohoto roku, tak dúfam, že by sa to už mohlo preklopiť a mohla by som si odlepiť tú nálepku Superstar.